priatelia, môj opovie a vítajte pri prvom diele, aký je taký rozdiel medzi Nemeckom a Poľskom. Čiže Nemecko je, neviem, či je nemeckovačie alebo to Poľsko. Ja by som povedal, že to Nemecko, ale to Maďarsko, to Poľsko, to neviem, ale možno je to Poľsko. Určite to Poľsko. To Nemecko vyhodím. Poľsko určite lepšie, lebo tí Nemci sú takí, že hovoria také nárečové, že aké čísla, také blbosti, číslovky sú úplne inačie, tomu ani nerozumiem. Tento sa učí Sebastian nemčinu, tak ten vie po nemecky, ale ja neviem, lebo ja ešte sa neučím. Ale budem sa učiť, takže ja vám niečo poviem, aj natočím o tom diele za tento rok. Možno aj teraz, aké sú číslovky, to vám určite natočím a aj určite o niečo o Poľsku. O Poľsku je dobré, ale Nemecko, tam sú také zvláštne číslovky, to by som tak povedal, ale určite Poľsko väčšie. A čo sa týče čeho Nemecka, tak to je malé, ale nie až tak malé, že jak my Slováci, takéto malé, že takto sa to približuje a takto nie, až tak nie, ale určite je Poľsko väčšie než Nemecko. Ale tí Poli hovoria tak inak, ale neviem, ja nemám jazyk, ja mám takú, moja mama má takú knižku o Nemecku, o Poľsku nemá, ale o Poľsku ešte nemám knihu, ale mám o tam, kde ja bývam. Tú adresu vám možno aj nepoviem, alebo poviem, keby ste chceli. A jedna možnosť, že býva niekde pri Trnave, to vám môžem povedať, ale nepoviem, aká dedina. No tak, hoci kedy napočím o tom Nemecku, ale o tom Poľsku ani nebudem točiť. Len ja som chcel natočiť teraz ešte ten, čo je aký má rozdiel Nemecko a Poľsko, takže má veľký rozdiel, lebo Poľsko je väčšie a Nemecko je menšie, samozrejme. Je to trošku čudné, ale oni tam učia, ale ja sa vám ospravedlňujem za toto hnusné svetlo. No, nemal som. Lepší plán, ale takto to už je, ale už nemôže nič s tým urobiť vážne, ale nič, ale už čo. Takže nevšímajte si ten krik, keď tam budú húčať teraz. Smáť sa, také. No a naozaj to Poľsko je väčšie, aj Sebastian tam bol, aj možno, neviem ešte kde bol, ale ja som bol v Maďarsku, o tom mám tiež natočím o Maďarsku a o Slovensku, to neskôr, možno aj možno v tomto týždni, zajtra je marec, 1. marec, takže určite čo možno zajtra natočím, lebo už aj začína jar, tak už aj je jar, takže určite natočím o Maďarsku a možno o Slovensku a tam som bol a tam je to úplne dobré, úplne tam, ja som išiel, tam bola asi, neviem to vám posúdiť, ale taký veľký dom, nie ak túto pekné domy, tam sú úplne veľké, ak keby v Paríži a je to tam pekné. Bol som tam skrsnul, ale tam bolo veľmi dobre, to vám odporúčam ísť do Maďarska, do takého mesta v Budapešti, tak tam môžete ísť, je to veľmi ďaleko, ale určite vás tam nejaký sprevádzateľ
dovezie. Odporúčam ísť na dovolenku do Štúrova, potom keď chcete, tak vám tam budú také, že môžete ísť do Maďarska sa pozrieť, do Budapešti a také schôdzky tam budú, že na niečo sa pôjdete pozrieť a tak ďalej, ale ja si to nechám pre vás tu. Tak toto by bolo naozaj všetko. Ja sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám video páčilo, nezabudni nechať like, koment, odber. Čauko, zajtra natočím, aký má Maďarsko a Slovensko. Takže čau, uvidíme sa zajtra.